Cesta na Ligeckej ulici patrí medzi zrekonštruované. Rovný asfaltový povrch bez jám láka šoférov pritlačiť plynový pedál. Na komunikácii nie sú vyznačené stredové čiary a vodiči často nielenže idú rýchlo, ale nedržia sa ani vo svojom jazdnom pruhu. Cesta je úzka, má veľa zákrut a nikdy neviete, kedy sa oproti vám vyrúti auto. Situácii by možno pomohlo vodorovné dopravné značenie. Konkrétne čo sa týka ciest, ktoré sa v roku 2017 a 2018 realizovali ako nové mestské komunikácie v meste Handlova, nie všetky sa budú malovať. Jedinou výnimkou, ktorá 10 čiary naozaj malovať budú a predpokladáme, že už tento rok, je centrálna križovatka pred nákupným centrom v centre mesta. Ostatné mestské komunikácie sa malovať nebudú tieto čiary, a to z jediného dôvodu, že takáto investícia ani nie je potrebná, nakoľko splatia opätovne. A teda dávame do pozornosti všeobecne platné zákony o cestnej premávke, ktoré jasne hovoria o tom, ako sa má na takýchto komunikáciách jazdiť. Vyznačiť stredové čiary neprikazuje samospráve žiadny konkrétny zákon. Miestnu štátnu správu vo veciach miestnych a účelových komunikácií vykonávajú obce alebo mesta ako prenesený výkon štátnej správy. Vlastníci a správcovia pozemných komunikácií sú povinní pozemné komunikácie udržiavať v stave, zodpovedajúcom účelu, na ktorý sú určené. Vodorovné dopravné značenie bude na zrekonštruovanej ceste v centre mesta. Aj s tým však musí samospráva počkať. V prípade, že je potrebné vyznačenie vodorovným dopravným značením, napríklad ako sme mali aj nové parkovisko za domom kultúry, aj tam sa čiary malovali až po nejakom čase, nakoľko keď sa dá nový asfaltový koberec, tento je na povrchu mastný a tým prirodzeným opotrebovaním vlastne sa tá masnota dá preč až vtedy prichádza situácia, kedy sa tieto čiary maľujú. Takže aj v prípade napríklad ten centrálnej križovatky, ktorá sa robiť bude, je tam potrebná istá inkubačná doba, kedy ten mastný film z asfaltového povrchu prirodzeným spôsobom sa odstráni. Na Ligeckej ulici zatiaľ samospráva čiary maľovať neplánuje. Ak tadiaľ to pôjdete, dodržiavajte dopravné predpisy, jazdite vo svojom jazdnom pruhu a dúfajte, že to urobia aj tí druhí. Lebo tých, čo jazdia stredom cesty, môžete akurát nahlásiť štátnej polícii, ak si v rýchlosti pri snahe vyhnúť sa zrážke, stihnete zapamätať ich ŠPZ-ku. Mestskí policajti nemôžu v tomto smere urobiť nič. Čo sa týka ich kompetencií, tak primárne oni môžu vlastne aj kompetenčne robiť statickú dopravu, to znamená, že môžu riešiť situácie, keď niekto stojí v zákaze alebo porušuje dopravné značenia. Čo sa týka dynamickej dopravy, to znamená, že keď nastáva kolizná situácia alebo sú obyvatelia účastní toho, že sa tam jazdí veľmi rýchlo, to už je kompetencia štátnych policajtov.